trhaní. Toto je už na to. Ja som si to najprv dávala na kamelu. Nabrať a nejesť. Takže to, čo som ešte predtým to natáčala, tak to bude prvé. A teraz? Lebo to som tam ešte nedala. Dobre, zober si vidličku. Ja to rozdelím. Ona ti dala. Môžem to už roztrusiť. Áno, to musí byť dorobený pekne. Ako? Nakrájať? Na malé. A voľaké one, zrovna nadko, alebo... Tak toto ucapem Natrhať, nerozmazať. rukami. Čakaj, tak to je rozvarné. Už pomôže ti. No, pomôž mi. Tu na zlú stranu. A nič iné do toho nejde, To nejaká na jednu vyššia. stranu. Nie, Julka. on si nejde. To je hotové. Nebušníky sa Čo je nekanajú. keď to šťavnaté? Pani deň. To je čistá zrezka. To fakt? Nevidím tam tatino. Ty si dávaj na túto svoju stranu tu. Tu si dávaj, už to je. Strašne to je horúce. Teraz sme jak padamat. Si mala mne tu pomáhať, nie padamat. Ja tu mám robotu, čo potrebujem pomôcť. Nemôže sa Rozumiem. rozrojiť. Nechcem robiť tresku. Pozor. Potom ti nemôžem dať zárobok. Dobre, to je všetko. Idem sa skontrolovať, nejaká faktúra. Idem si umyť ruky. Dobre. Môžem tam dať? Tam môžeš ešte slámky nalámať. Čo mi tam prášeš? Toto dám na to. Ty Vianočka, ja No, nemôžem. všetko by boli. Všetko tam posťahujem. Ale počkaj, si... I teraz som si umývala Vieš, ruky. ešte pár vieš. Inak. Dávaj teda iba Môžem to toto jesť umyť? teraz a na polky. Pozri mi, tu ešte máš. Počkaj, ešte tu je. To ide prelomiť, či ako? Nie, no nie. Nie musím. Miláčka, môžeš mi podať nožničky, prosím, také zeleno-čierne. A kde dám tú slamku?